No tak my sme sa rozhodli, že by sme radi ukázali našim občanom, za čo vlastne platia, čo sa týka smetí, aby videli teda, či naozaj triedia, pretože ľudia sme takí, že povieme, že samozrejme všetci triedíme, ale opak môže byť pravdou. Tak sme sa rozhodli osloviť spoločnosť, ktorá v spolupráci s našimi zamestnancami vykonala v dnešný deň analýzu zmesového komunálneho odpadu. Zozbierali sme 20 kukanádob z rodinných domov a takisto sme zobrali teda aj nádobu na odpadky z bytových spoločenstiev, z bytových domov. Uh-huh. No a snažili sme sa teda zistiť, aká tá miera triedenia v našej obci je. Samozrejme, nemusí to byť, že každý občan triedi týmto spôsobom, ale žiaľ Bohu, zistili sme, čo sme zistili, a to je, že tá miera triedenia je u nás dosť nízka. Konkrétne nám teda zatiaľ vyplynulo, že z tých kukanádob, ktoré boli dnes vyzbierané, 70% zmesového odpadu, ktorý teda bol zaradený medzi zmesový komunálny odpad, mohlo byť ešte vytriedených. Čiže 70% tých nádob bolo takých, že keby sa ešte dotriedia, boli by tie kukanádoby teda ani nie ešte nenaplnené, ale hlavne by ten poplatok pre tých občanov mohol byť trošku nižší, určite. Možno sú bohatí, alebo sú leniví, ja si myslím, že takto. Alebo ani nevedia o tom, že keby triedili viacej, tak by si zarobili viac peňazí, alebo niečo na taký spôsob. Tak ja som hlavne ani nevedela, že sa dá vlastne ušetriť. A ani som nevedela, že sa vlastne platí za odpad, lebo ja neviem, to je také, že ma to nenapadne. Ale tak vlastne je dobré, že nám to povedali. A je to aj také, že na zamyslenie vlastne, že treba to aj separovať vlastne kvôli tým peniazom. A myslíš, že to je aj u tých ostatných tá nevedomosť vlastne, že to nerobia? Neviem, je možno, že hej, ale podľa mňa sa im hlavne nechce, lebo tak vždy je ľahšie len vyhodiť to vrece takde a neviem, neseparovať to. Pre koho ste to vlastne robili? Pre seba ako obec, ako kvôli možno nejakej štatistike, alebo preto, aby ste to potom kvázi ukázali tým občanom a zmedializovali a teda aby sa chytili, ako sa hovorí, za nos, že teda robia to, čo robia? Robíme to aj pre našich občanov, ale aj pre obec ako takú, pretože správnym triedením odpadu môžu nielen naši občania ušetriť na svojich poplatkoch, ale takisto aj obec. Pretože sú tu predsa separované zložky odpadu, za ktoré občan neplatí. Platí len za zmesový komunálny odpad. Čo sa týka separovaných zložiek, sa neplatí, platí sa iba ten odvoz. No a chceli sme tak tým ľuďom ukázať, že keby správne triedili a triedili viac, ako teda tvrdíme, že triedíme, tak by aj ten poplatok za tie odpady mohli byť v našej obci nižšie. A samozrejme, čo do toho dáva zase obec zo svojich peniažkov, tak tieto peniažky, keby nemusela na toto vyčlenovať, mohla by ich použiť na nejaké iné aktivity. Mm-hmm. Dobre, je po akcii, tak zistili ste zhruba teda, že tých 70% by sa bolo dalo vytriediť, teda eventuálne za 70% ste nemuseli platiť ako obec. Ano. A asi je to štatisticky v globále za rok, by sme to mohli teda previesť, také isté ano. Číslo. Ste sklamaná z tohoto čísla, alebo čo ste očakávali pred touto akciou? Úprimne myslela som si, že tá miera vytriedenia bude o mnoho vyššia. Domnievala Takže som sa, že sklamaná. Domnievala som sa, že budeme mať viac v tých zmesových komunálnych odpadoch, viac toho zmesového komunálneho odpadu, že tam nenájdeme také zložky, ako je papier a plast. To sú také tie najzákladnejšie separované zložky, ktoré už aj tie malé deti učíme, že majú vytrieďovať. Nehovoriac o tom, že našiel sa tam aj textil, našlo sa tam veľa bioodpadu, veľmi veľa bioodpadu. Sklo tam bolo takisto, takže bolo také. No a stavebný odpad, to bolo tiež také smutné, že sa tam našiel. Pretože máme u nás zberný dvor, kde ľudia môžu ten stavebný odpad zdarma doniesť, uskladniť ho tu a stadiaľ to sa vlastne potom odnáša na tie miesta, kde odnesený má byť. Koľko, povedzme ešte pre možno širšiu verejnosť, teda domorodci to vedia, ale koľko vy tu platíte, teda tí občania platia za komunálny odpad a o koľko by ste to vedeli týmto pádom znížiť, teda ten poplatok, respektíve ak viete, že práve preto to robíte, lebo ide nejaké ďalšie zdražovanie, čo sa týka tohoto odpadu. Tak ano, skúsme niečo o cenách. No, cena u nás v obci, my platíme paušálne poplatky za smeti.
platíme na obyvateľa 38 eur ročne, čo nie je ani najnižšia, ale ani zase najvyššia cena po tom poslednom zdražovaní, nakoľko teda sa hovorí v kuloároch, že sa zdražovať bude ešte viac, tak sme sa rozhodli aj preto urobiť túto analýzu odpadu, aby sme vedeli, čo nás ďalší kalendárny rok čaká, ako máme aj seba pripraviť aj našich občanov, či sa bude zdražovať, o koľko by sa to mohlo zdražiť a podobne. Keby sme ale triedili tak, ako triediť máme, aspoň trošku, že by sme viac triedili, určite by ten poplatok z tých 38 eur vedel byť nižší. Záleží ale od toho, čo nás čaká na novom kalendárnom roku, ako veľmi sa to bude celoplošne, celoslovensky zvyšovať. To už je vec, ktorú ja neovplyvním nejako a to už len uvidíme, čo sa stane. Ale dobre by bolo určite začať u nás, začať viac separovať, aby sme tento náš poplatok vedeli, že by mohol byť znížený. A už keď sa zvýši globálne o nejakú čiastku... Minimálne by nemusel narásť. Nemusel by narásť až tak veľmi, samozrejme. Mm-hmm. Dobre, dnes tu teda nejaký vrátanie vás, samozrejme, a zamestnanci týchto obecných služieb tu pracovali, separovali, ale chodili sem viac menej pravidelne od materskej školy až po prvý, druhý stupeň základnej školy. Ako ste vy spokojná s reakciami týchto detí? Ja som veľmi rada, že materská škola aj základná škola sa zapojili a poslali svoje deti sem k nám, aby sa pozreli, aby sa niečo možno nové dozvedeli. Uvedomila som si, že v našej obci sú deti naozaj edukované v tejto oblasti, vedia, ako sa má triediť. Podľa ich slov aj správne triedia doma, aj v škole, aj v škôlke. Čomu som veľmi vďačná a myslím si, že je to taká vízia do budúcna, že to triedenie odpadu by mohlo byť lepšie a lepšie. No väčšinou na biológii alebo na takých o prírode sa to väčšinou učíme. Mm-hmm. No teta vás pochválila, že ste všetko vedeli v podstate. Aj ste tu niečo videli, niečo nové ste sa dozvedeli? Odnášaš si odtiaľto nejaké nové vedomosti, že si nevedel napríklad čo... Ani nie, lebo všetko sme sa v škole už naučili. Čo ťa tu prekvapilo, alebo čo si zistila nové, keď si sem prišla? Čo vám teta hovorila? Celkom ani nič, lebo my to všetko vieme. Aha. No a bola si prekvapená, že koľko ľudia vyhadzujú toho a mohli by to triediť do tých samostatných? Áno. Dobre, toto bol prvý krok, v podstate nejaká analýza, urobenie si prehľadu o tom, ako vyzerá vaša obec. Čo bude ale druhý krok, čo sa vás týka, možno nejakej adresnosti, zberu a niečo podobné, plánujete v obci? No po výsledkoch tejto analýzy, keď budeme mať už konkrétne čísla a všetko, určite by sme radi uvažovali možno nad nejakou zmenou, či už toho zberu odpadu, alebo možno zmenou toho triedenia toho odpadu v našej obci. Uvažovali sme nad rôznymi variantami. Mnoho obcí prechádza na vážený zmesový komunálny odpad. To znamená, že kúka nádoby sú čipované a vážia sa. Každý občan si tak môže cez aplikáciu odsledovať, koľko vlastne toho zmesového komunálneho odpadu vyprodukoval. A podľa toho samozrejme by potom aj platil. Takže určite by sme chceli zaviesť niečo novšie, technologicky modernejšie a pre tých našich občanov úspornejšie. A kedy je to v podstate záležitosť? Vždycky je to o tom, že ten kalendárny rok by mal prejsť tak, ako bol schválený obecným zastupiteľstvom, lebo zaplatené je na rok dopredu. Takže v tomto prípade postupne by sme asi oslovovali firmy cez verejné obstarávanie, ktoré by nám mohli zabezpečiť či už to čipovanie, kúka nádoba podobne a postupne to prelínacie obdobie, prekláňacie, to bude možno trošku pre nás náročnejšie, ale snáď by sme to tak už začiatkom toho nového kalendárneho roka vedeli spraviť, aby to bolo hotové. A viete mi povedať, že z čoho sa, čo sa ďalej môže vyrábať z takého plastu? Plastu, hračky. Napríklad? Tašky. Aj tašky? No. Napríklad drecúška. A z PET fľašiek, viete, čo sa vyrába? PET fľašky. Naša spoločnosť Dierka Slovensko sa zaoberá rôznymi témami v oblasti odpadového hospodárstva. Pomáhame obciam, ale aj mestám trošku sa aj zorientovať vo svete odpadového hospodárstva. Ukážeme im, ako sa dajú ušetriť finančné prostriedky, ako prípadne lepšie nastaviť odpadové hospodárstvo. A ako ináč nakladať s odpadom, aby mohli ušetrené peniaze potom prípadne minúť na iné veci pre obyvateľov a pre celú obec. Mm-hmm. No, verím tomu, že to máte samozrejme prepracované. Mm-hmm. Tak vysvetlíte nám v stručnosti, o čo ide, čo ste fyzicky urobili dnes do obeda. Takže dnes do obeda sme sa
podrobne pozreli na zmesové komunálne nádoby, ktoré sme anonymne povyberali po obci. Robíme to bežne, či je to na východe, na západe, na severe Slovenska, vždy žiaľ sú tie výsledky veľmi podobné. Najväčší podiel v tom celom zmesovom komunálnom odpade žiaľ tvoria práve tie biologicky rozložiteľné odpady. Teda sa bavíme o lístí, o tráve, ale aj o rôznych zvyškoch kuchynského odpadu. Je to časť odpadov, ktorá je najťažšia a pritom sa s nej dá najľahšie niečo vyrobiť. Takže je dosť zarážajúce, že v obci Hliník nad Hronom majú zavedený dokonca zber zeleného odpadu. Majú ho zavedený veľmi dobre, veľmi pohodlne pre občanov, teda priamo od domu v nádobách. A napriek tomu teda si ľudia ten odpad, čo sme aj videli, tak veľa zeleného odpadu dávajú práve do zmesovej nádoby. Veľká míra. Z toho ste prekvapená? To ste vyslovene vypichli, že Hliník je v tomto, má v tomto prvenstvo? Či je to bežný jav teda aj u ostatných, že to nie je len tu, v tejto obci? Málo ktorá obec má zavedený zber zeleného odpadu od domu. Ale tí, čo povedať, majú? Veľakrát majú kompostéry, obyvateľia domov, takže majú možnosť si na svojom pozemku ten zelený odpad zhodnotiť, aby vôbec nezaťažoval systém a nemusela za nejakým spôsobom obec platiť navyše. Hliník má tú výhodu pre občanov, že im ten zelený odpad odniesie priamo od domu, čo je super. A nestretáva sa s tým často v iných obciach. V mestách, vo veľkých mestách, áno, je to väčšinou tak, ale to sa bavíme o mestách, ale v obciach je to luxus. V obciach je to akože veľká výhoda pre tých občanov. Nemusia sa starať o kompost doma, proste to odvezie firma a oni to aj napriek tomu dávajú do zmesového komunálneho odpadu, čo je nepochopiteľné. Čiže toto vás prekvapilo doslova tu? To ma prekvapilo, že tam bolo také veľké množstvo práve toho zeleného odpadu. Zvlášť teda videl som, že zvlášť to separovali pre tie súkromné domy, zvlášť teda pre nejaké tie bytovky, činžáky. Má to nejaký význam? Akože prečo to robíte? Hej? Že sú to všetko občania v podstate? Sú to všetko občania, ale produkcia toho odpadu v domoch a v bytoch je dosť odlišná. Aha. V tých domoch ešte zrejme niektorí majú možno zvieratá, možno majú aspoň psa. V tých bytoch už je menší záujem triediť a tvorí sa tam strašne veľa kuchynského odpadu. Práve v tých bytoch sme videli veľmi veľa zvyškov, napríklad chleba, čokolády, boli tam ešte niektoré potraviny v záruke, takže ľudia vravia, že nemajú peniaze, ale pritom ich vyhadzujú do koša. Dobre, možno v tejto chvíli by bolo na mieste možno také malé edukatívne okienko, že teda stále tu hovoríme a hovorí sa, že teda majú čím viac budú separovať, tým menej budú platiť, ale akým spôsobom, ako to vlastne funguje? Takže v princípe, jednoducho povedané, občania platia za zmesový komunálny odpad. Za tú čiernu nádobu, ktorá končí na skládke. S tým sa spájajú najvyššie poplatky. A skládkovanie samo o sebe, aj poplatky s ním spojené majú vlastne stúpať do budúcna. Takže ak ľudia nezmenia svoje návyky a nezačnú lepšie triediť a budú stále produkovať tak veľa toho zmesového komunálneho odpadu, tak takisto budú do budúcna viac platiť. Čiže ten poplatok za zmesový komunálny odpad bude veľmi, veľmi stúpať v budúcom období. Takže jediná možnosť, ako platiť menej, jeho tvoriť menej. Ale tým, takže, že to vytriedím tým, do tých farebných a za tie farebné neplatím ani ja, ani obec? Čo sa týka separovaných zložiek, teraz sa bavíme o plaste, kove, papiere a skle, tak za tieto zložky je špeciálne financovanie cez organizácie zodpovednosti výrobcov. Veľmi jednoducho povedané. Je organizácia, ktorá vyzbiera nejaký obnos peňazí od výrobcov obalov, baličov a všetkých firiem, ktoré uvedú nejaký obal na trh. A teraz obec vlastne dostane z tohto budžetu vyčlenené nejaké finančné prostriedky na to, aby zafinancovala ten triedený zber. Refunduj im to v podstate. Áno, lebo väčšinou v týchto žltých kontajneroch, modrých kontajneroch práve tie obalové a neobalové plastové, papierové výrobky končia. Takže obec nedáva zo svojho budžetu na to, ale je to takouto formou zafinancované. Pričom za ten zmesový komunálny odpad
To sú peniaze obce, to sú peniaze tých občanov. Všetky tie peniaze, ktoré obec vynaloží na zber zmesového komunálneho odpadu, musí potom premietnúť do poplatku občanom. Mm-hmm. Takže. Jasné. Dobre, a máte teda za sebou, predpokladám, viac obcí a miest, mm-hmm. kde ste to takto praktizovali a kvázi im radili. Nebáli sa a čo radíte tým starostom a primátorom, aby teda nevznikli čierne skládky pri takomto niečom, keďže teda aj možno kvôli poplatku, alebo keď im poradíte, že teda áno, toto spravte, začipujte alebo niečo podobné uh-huh. a ľudia sa budú báť vlastne teda hádzať a teda budú to vyhadzovať kade-tade do prírody. Keďže my zavádzame ten evidenčný systém, aj sa podielame na osvete, ktorá musí byť intenzívna, zavádzali sme už vo veľa obciach evidenčný systém, kde ľudia boli veľmi dobre edukovaní. Boli to obce, ktoré boli pri lese, ktoré boli prípadne na konci nejakých ďalších dediniek a vôbec im tam čierne skládky nevznikajú, respektíve sa nenavýšil, lebo povedzme si pravdu, čierne skládky vždy boli, sú a budú, ale treba si uvedomiť, čo tam väčšinou je. Sú tam pneumatiky, je tam stavebný odpad a málo kedy sa stáva, že je tam komunál, takýto zmesový. Takže s dobrou osvetou a s vysvetlením, za čo platia, sa to dá veľmi pekne eliminovať. A takisto nie je vždy cesta hneď zaviesť nejaký množstvový zber, že zaplatia za každú nádobu, ale je tam aj možnosť napríklad platiť za mieru triedenia danej domácnosti. Že budú mať úľavy podľa toho, ako triedia. Čiže takto začať v podstate. A tak zjemna, aby sa naučili najprv triediť a potom vlastne zistili, že ani tú nádobu zmesovú nemusia toľkokrát vykladať, že tá obec ušetrí možno aj na nejaké manipulácii s nádobami, na čase zvozu a tak. Na to sú, nadväzuje veľmi veľa ďalších poplatkov. Jasné. Boli tu škôlky, školy a vy ste sa teda rozprávali s tými detičkami až po teda základnú školu, teda osmakov, deviatakov. Čo hovoríte na ich vedomosti v podstate? Aké majú títo žiaci tejto obci vedomosti práve o tej separácii a triedení? Ste spokojná, prekvapená alebo zúfalá z nich? Som prekvapená, ale veľmi príjemne prekvapená, lebo naozaj často sa takto prídu pozrieť, aspoň tí škôlkári aj zo základnej školy. A títo boli veľmi aktívni. Ja som sa dozvedela, čo všetko doma triedia, ako starká Božka triedí, ako triedia susedia a že či majú vrecia, či majú nádoby. A prekvapilo ma, že práve tí najmenší vedeli naozaj dosť veľa, že už si uvedomovali tú problematiku, že myslela som si, že budeme úplne nejaké základné veci vysvetľovať, ale oni už sami prišli s celkom dobrými otázkami a to ma veľmi príjemne prekvapilo. Bodaj by im to zostalo, toto zmýšľanie. Budúcnosť tejto obci vyzerá sľubne, čo sa samozrejme týka tohoto mladé generácie. Vidno, že sa to zrejme už tak aj do tej spoločnosti viac dostalo, aj v škole sa viac edukujú deti, čo sa týka environmentalistiky a životného prostredia, takže. Tak fajn, tak nech im to vydrží, nech napreduje obec a ja ďakujem za informácie. A ja ďakujem.